Možno ste v tom aj vy. A beriete lieky, neviete sa ich zbaviť a niekto vám zrazu povie, že je to vec rozhodnutia. Niekedy sa to naozaj dá. A mojim dnešným hostom bude pani Zitka Bielovičová, ktorá celý život trpela alergiami až... Až jedného dňa. Zitka, som rada, že sa môžeme rozprávať. No a ja sa teším našho strednutia. <laughs> My sme sa vlastne zoznamili tak náhodne, pretože ja som robila jeden podcast na práve takéto nejaké témy a vy ste tam napísali taký komentár. A vidíte to, prešlo pár dní a ja sedím u u nej doma a som teda rada, že môžem aj ja privítať u vás a že ste vlastne poskytli tento váš priestor k tomu, aby sme ten rozhovor mohli nahrať. A ja keď som videla, čo ste tam napísali, tak som si vravela, že to je také krásne, keď je to príbeh vlastne bežného človeka, ktorý naozaj celý život sa stretával s nejakou chorobou a zrazu vidí, že sa to dá aj inak. Vy ste celý život trpeli alergiami. E, tak celkom celý život nie, začalo to tak v začiatkom roku 1970. A... To je dosť dávno. A, no tak to už je dosť dávno. A tie začiatky boli naozaj veľmi, veľmi zlé, veľmi zlé. Aj v 70. Roku, roku sme sa sem presťahovali do Bratislavy. A ja som mala také problémy nad ranom, okolo tretej som sa vyslovene dusila. Mm -hmm. Čiže musela som si sadnúť na posteli a, a, a dýchať, dýchať. No bolo to hrozné. A vtedy ešte ani nikto nevedel, že to je alergia. Vtedy slovo alergia sa vôbec nepoužívalo. Až potom, po niekoľkých rokoch, som sa o nejakej alergii dozvedela, že na kramároch nie, je niečo. Tak som sa tam dostala. Tiež tam, keď mi povedala lekárka, že to budem mať do smrti, tak taká hrôza do mňa vošla, že to snad nie je možné, ak mám do celých život ja takto, ako s týmto žiť. No ale nič sa nedalo robiť. Život išiel ďalej a tá alergia neprechádzala, neprechádzala. Stále mala také rôzne formy, si pamätám, keď som bola prvý, s prvým synom tehotná, tak v tom tehotenstve sa mi to nejak upokojilo. Ale ako náhle som porodila, tak by sa mi znova vrátila, ale nebolo to celkom že ako v poriadku, ale nebolo to až také strašné. Pri druhom tehotenstve som mala stále alergiu. A roky išli, roky išli, veď od 70. Tých rokov bolo... Hovorím, že je, tak, že jej... je to dosť veľa času. Áno. A brala som naozaj všelijaké možné lieky. Zady ten... Um, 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 ro, ro, no, lieky už aj. si nebáme tam proste a tie to, lieky. To je jedno. Hej. Bolo ich dosť. Bolo ich dosť. Mm. Dokonca som brala aj také... Uh, Krv sa mi zobrala a robil sami, robili sa mi injekcie. Pretože mne potom sa zistilo, že na štyri krížiky som bola alergická na brezu. Mm. A breza kvitne tak pred veľkou nocou. A vtedy som mala také, také najväčšie, tá breza bola skutočne na štyri krížiky a tá mi robila veľké, veľké šarapaty. Inak ja som tu nadchu mala celoročnú. Ťažko povedať, že by som bola mala oddych. To všade, všade ma sprevádzala. A ešte k tomu v tom predveľkonočnom období, keď breza kvitla, to bolo ešte horšie. No a či mi pomohli tie injekcie? No, možno, že troška, ale ako to, to tiež nebolo, nebolo <ský> žiadne východisko. A zasa roky išli ďalej, ďalej, ďalej. A keď prišla táto e, doba covidová, no poviem vám, že ja som tie e, rúška a ešte už ani nehovorím, tie respirátory veľmi zle znášala. Mne sa tvorili e, také kútiky, také, e, také tie rany na perách. Mm -hmm. Ja som mala celé pery proste rany a tie rany sa veľmi dlho tak mokvali a to sa liečilo aj tri týždne. Mhm. A keď by som si znova dala tú, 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 ten respirátor, tak mhm. znova sa mi tieto, tieto mhm. rany uh, uh, obnovovali a bolo mi, fakt, bolo mi z toho strašne zle. Ale vrať, vraťme sa ešte teda k tomu, že vy ste teda povedali, že celý život ste brali lieky. A prakticky, lebo mala som takú otázku pripravenú, že v ktorých obdobiach roka vám bolo teda lepšie, že ste sa mohli nadýchnuť? Čiže vlastne nikdy? No, celkom bez alergií som nebola absolútne nikdy. A ešte k tomu, v tom období marca, preto veľkou noco, keď začína kvitnúť breza, ešte sa mi to priťažilo. Uh -huh. A ešte sa mi priťažili aj oči, že tie ma tak svrbeli, ja som myslela, že proste že si rozdriapem. to sa nedalo vydržať. A vy ste vlastne pôvodným povolaním boli učiteľka slovenčiny. Áno. Slovenčina no, Te, zbyt... teraz ma bude kontrolovať, ako to správne vyslovujeme, ja robím chyby. A všetci robíme chyby. Takže v tej škole to ako vlastne bolo? Lebo taká uplakaná učiteľka, keď prišla. No tak vreckovka musela byť stále mm. vo vrecku. Čiže aj vtedy som si zvykla, ako vždy, mať také oblečenie, aby som mala, vreck, aby som mala vrecko. že bez vreckovky som sa ja nemohla ani pohnúť. Mm -hmm. Ani pohnúť. Čiže... No a keď má teda také zachvaty, je chytili, kýchania a to úplne voda tiekla. To bolo ako skutočne ako mm. z vodovodu. Tak keď písali deti písomku a vás to chytilo, tak v podstate ste ani nevideli, či náhodou neodpisujú. Ale nie, to zasa ma, to, ste zdolela, to som ja videla, dobre. <laughs> Takže ako, a tak s chvíľkami som mala také lepšie, teda chvíle, že stále mi to mm. netieklo z nosa. Ale potom keď začalo, potom zase nevedela, kedy to má presadno, mm. ale aby som bola stále bez tak to ako... Nie. A nepomáhalo povedzme more alebo niečo. Nie, podobné? Ani more, ani, ani lesy. Pamätám, že keď ja sme boli v Tatrách s deťmi, tak ja som mala všetky stromy, ja sme, boli sme, deti tak mal, malého sme dali spinkať pod strom v Tatrach po obede a ja som mala obložené, eh, obložený strom v blízkosti vreckou a tú fotku mám dodnes, mm. kde tam asi 10, lebo neviem koľko vrecokoviek je zavesených na tom strome, mm. kde si to suším, lebo to bola, to bola voda, to bola, to bola mm. katastrofa. Takže takto som sa mordovala skutočne celý, celý život. A nejaké vedľajšie účinky vlastne z tých liekov, ktoré ste brali na alergiu, ste mali niečo? No viete, každý liek má aj vedľajšie účinky. To človek ani hneď nevie, hmm. to môže kolovať v tele, nevieme. To, kedy sa niečo vynorí a dnes ale nevieme, že či je to z toho hmm. alebo z toho. Že povedzme, pretože... že napríklad taká, že ospalosť alebo niečo, lebo viete tie lieky na tie alergie častokrát majú v sebe vlastne také, také nejaké utlmovacie prostriedky, že vlastne teda napríklad aby ste nekýchali, alebo takéto nejaké veci podobné a potom je človek povedzme spaví, že toto sa vám prejavovalo nejako? No niektoré lieky boli aj také, že uspávali, ale predovšetkým sa vždy sa mi snažila lekárka predpisovať také lieky, čo ako neboli spavé, veď to by som nemohla existovať, keby som... Hlavne v tej škole. No, hlavne v tej škole. Spiaca ako... učiteľka slovenčiny. No, bolo to, bolo to ako hmm. fakt nepríjemné. Inak chodila som aj na liečenia, ale mne sa potom, neviem, či to súviselo tiež s tou a možno, že to bolo alergické, pretože sa mi pridružilo, pridružili aj problémy s hlasívkami. No a chodila som na liečenie do Luhačovic, ehm... Tam sa teda liečili aj hlasívky, aj tú alergiu som si tam dávala, ale taktiež žiadny trvalý výsledok. Hej, nebol. nebol. A teda, takto sme prišli do toho obdobia tej korony a vy už ste teda načrtli, že tie rúška respirátory vám robili fyzicky zdravotne zle. A akceptovali to ľudia na okolo, hm. že vlastne vám to robí zle. Že skrátka to nemôžete nosiť? Bohužiaľ, neakceptoval to nikto, pretože každý sa oháňal predpismy. A raz do roka, čiže vlastne ja som si vždy dala recept predpisovať. Na posledne som, myslím, že rupa Fim brala. A tá alergologička vždy chcela, ako aj fyzicky, aby som tam mm -hmm. raz do roka prišla. A ja som tú kontrolu mala nejak v takom období, kedy už sa tieto e, respirátory ako nemuseli nosiť, ale to som vôbec nemala vedomosť v tom, že v zdravotných zariadeniach to vyžaduje. Chvála pánu Bohu, po lekároch teda akože ne, nemusím chodiť. Inak ja sa dostak, som si lekárom sama sebe. Ano. A e, tak ma to ani nenapadlo, že také niečo okrem toho... No, robilo mi to naozaj zle. A tiež keď som na tú kontrolu prišla, tak e, prvá otázka bola, že akože nemám, nemám e, ten respirátor. A ja som povedala, že teda naozaj ja to nemôžem nosiť, mne to robí veľmi zle a že to ani teda nemám. No a tak mi lekárka povedala, tak, že akože mi nemôže tú kontrolu urobiť. Ja som povedala, no tak v poriadku. Ale vy ste mi nejak spomínali v telefóne, že ona išla ja, áno, pre, áno, áno. pre rúško vám priniesla. Áno, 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 ona išla do vedľajšej miestnosti, áno, to som zabudla. A prišla mi, podávala mi to rúško mm -hmm. a ja som povedala, že ja si to nedám. No a potom povedala teda, že mi nemôže tú kontrolu urobiť. Ja som povedala, v poriadku. Keď nemôžete, tak nemôžete, tak som povedala, dovidenia. A hneď v tom, ako som vychádzala, som si povedala. Taká, taká, také, taká emócia odhodlania do mňa vstúpila skutočne e, presne tak, ako keď som sledovala Joa Dispenza, že v podstate keď človek chce zmeniť niečo na seba, že naozaj ten, tá emócia musí taká prirodzená prísť. A ja som tú emóciu mala tak silnú, ja som si povedala vtedy, tak ja s tou alergiou teraz ale definitívne musím zatočiť. Toto ja už nebudem ďalej a už nebudem sa žiadného, žiadnej takej prognozy držať, že do smrti sa toho nezbavím. A okrem toho, spomenula som si na podcast Ava Brožová mala v príznakoch transformácii jedného alternatívneho liečiteľa. A toho, keď som počúvala, tak veľmi podobné príznaky a veľmi s podobnými problémami si prešiel z alergiova koja. Tak som si hneď nalistovala v Brožovu, tam som si našla jeho podkaz a, a, bol tam na neho kontakt, aj webová stránka, aj e e-mail. Tak som mu napísala, ale ja som od toho rozhodnutia už nemala nadchu. Čiže normálne vy, e, takto si to skúsme predstaviť, lebo Uh, viete, tých alergikov je dnes veľmi veľa. Ja, keď sa pozriem okolo seba, ako každý druhý človek má nejakú alergiu. Ja inak tiež mám alergiu, ale väčšinou je to na ne nepríjemných ľudí. Na to mám alergiu, inak nemám. Ale keď sa pozerám moje, moje priateľky, ich deti, zkrátka každý pomaly druhý človek je alergik, lebo aj to prostredie je také, aké je. Je toho strašne veľa. A ja tu teraz sedím so Zitkou, ani neprezradím jej vek, pretože to by ste ani neuverili. Že nám sa vek neprezrádza, ale je to neuveriteľná činorodá dáma. Narodila sa v takom istom roku ako moja mama. A vlastne Zitka sa rozhodla konečne po 50 rokoch alergie v jeden deň. A vy teda normálne, že od toho momentu žiadne lieky nebrali? Hneď som sa rozhodla vyhodiť všetky lieky. Hmm. Kde ste to dali? Do koša? Rovno do kontajnera? Alebo... Nosím lieky do lekárne, Aha, také dobra. nepoužité. A... Tak, ale mi som sa ešte poistila, <laughs> že to nebude stačiť, lebo tiež som ešte sama sebe si nejak... Ne... I, keď, I keď verila som si, lebo viem, vedela som, že keď to budem spochybňovať, tak sa mi to môže vrátiť. Hmm ale ako verila som tomu, ale napriek tomu som to ešte chcela priduplovať, že som sa skontaktovala s týmto liečiteľom. Mm -hmm. Som mu napísala a on mi napí odpísal, že alergia je vyslovene psychi záležitosť psychiky. Mm -hmm. A neď mi povedala, aby som sa zamyslela, čo mi vadilo pred tými 50 rokmi. Aj tam dal pár príkladov, ja som sa tak zamyslela a skutočne veľa z toho mi vadilo. Mm -hmm. Čiže vlastne tak som toto v sebe spracovávala. No a hneď mi napísal, ktoré jedlá by som mala vynechať. Čiže medzi tým bol tam lepok, bolo tam mlieko, mliečné výrobky. Proste dal tam nejakých pár vecí. V podstate toto ja už 23 rokov nekonzumujem. mlieko som už nepila normálne 23 rokov. Uh -huh. Čiže ja od takého 2000. roku sa vyhýbam aj lepku, mlieku, taktiež aj výrobkom. Mm, ale Jedine, alergiu ste mali aj tak? Alergiu som mala aj mm. tak. No a potom mi navrhol liečbu. E, asi trikrát sme zopakovali. On pracuje s Joalisom. Mm. Čo, On, čo Joalis, je Joalis to je, sú také kvapôčky v takých mm. ako 100 ml v mm. On takú kombináciu zo so štyroch urobí. Mm. A to som vždy pila ráno aj večer po, už si nepamätám, tuším po 10 mm -hmm. kvapiek, predtým sa nesmelo jesť 20 minút ani potom, ráno a večer som to brala, tak to trvalo asi 5 týždňov, keď som tie 4 flaštičky mm -hmm. vymínala a takto sme to otočili asi 4 krát. Mm -hmm. 5, 4 krát po 5 týždňov? Uh, Áno, mm -hmm. áno. A medzi tým som mala také online, hodinové konzultácie mm -hmm. cez WhatsApp. Mm -hmm. A na všetky tie moje problémy sa pýtala tak. No a skutočne tak, jak vtedy, keď som sa prijala to rozhodnutie, ako keby som rozťala zmluvu v hlave mm -hmm. s alergiou, mm -hmm. aspoň tak nejak mi to príde, mm -hmm tak ja som odtedy skutočne tú alergiu nemala a odvtedy som neužila ani jediný liek na alergiu a to už budú, čo nevidieť, fakt celé dva roky. Mm -hmm. A ani som nemala v problémy, čo som mávala v marci pred veľkou nocou, keď kvitne breza. No to som sa práve vtedy spýtať. vtedy som nemala. Nemala som žiadne problémy. Mm -hmm. Nemala. Čiže dokonca aj keď som bola chorá a čo obyčajne ľudia majú akože nádchu. Mm. Tak mala som chytené prídušky, teraz mám tiež trocha chytené mandle, ale ja som nemala nádchu. Vy zkrátka ste to vysvrkali počas toho života. Áno. Asi. Áno. Čiže už som aj prestala, už sa teraz sme to ukončili s tým liečiteľom, lebo ako... Mm. A ešte som, ešte mi povedal, že e, ako veľa ľudí akože je to psychická záležitosť, ale že veľa ľuďom sa nechce do takých psychologických alebo psychických, alebo duchovných mm. aktivít. Ešte mi poslal taký obraz, mm. potom, škoda, že som si ho sem zobrala, som vám ukázala, čiže ako tam je taký text, aby povedal, že aby by som si každý deň na tom, text, na tom obrázku mm. držala ruku, ale vždy predtým aj ten text prečítala. A to robím ešte dodnes. Mm -hmm. Inak to robím v spo spojení s, s tou koherenciou mozgu a srdca. To mám od e, Grega Bredensa, mm -hmm. proste ako držať si v oblasti srdca tú ruku a aby sa prepojilo, mm -hmm. aby sa dostalo do koherencie mm -hmm. srdce s mozgom. Aha. Čiže robím to tak spoločne, čiže jednu ruku držím na tom obraze. Mm -hmm. A druhú roku držím na srdci a tak to robím tak asi 3-4 minúty každé ráno, každé ráno. A robím to dodne za to už robím druhý rok. Že to je vlastne možno taká vaša že mentálna barlička na to, že toto vám pomohlo a že vlastne sa toho... Ako Áno, budržite... to je také ako, ako udržovanie. Uh -huh. To je Čiže... zaujímavé. A tieto veci, ktoré vy rozprávate, viete, možno nás teraz počúvajú ľudia, ktorí si počúkajú po čele, že páne Bože, takéto ako záležitosti. Ale ak by si zažili takéto uh, situácie, ako ste mali vy, že prakticky, keď to dobre spočítam, 50 rokov, 50 rokov sa veľa ľudí v dnešnej stresovej dobe ani nedožije. A vy ste 50 rokov vlastne žili s tou alergiou, až prišiel jeden deň toho rozhodnutia, to znie naozaj ako zázrak. Áno, a ja som aj skutočne, som uh, si to zobrala tak, ako mi povedal ten inžinier ktorý sa zaoberá tým joalesom a liečením týmto, že skutočne je to v hlave, je to v psychke. A jednoducho, tak sú ľudia, ktorí ako neveria ničomu, ale tak každý nech si pomôže ako vie. Mm -hmm. To už okay. je na každom rozhodnutí. Ako ja to nedávam niekomu recept, kto chce si skúsiť, kto chce pôjde mm -hmm. takouto cestou. Čiže to je ako, je to, mne to zafungovalo. To znamená, väčšina z nás bola nahnevaná na tú koronu, že aké boli opatrenia, čo sa nám dialo. Ale vy ste sa vlastne kvôli práve kvôli tým opatreniam a tomu vzopreťu sa, keďže vám to robilo fyzicky zle. Nikto vás nepočúval, že vy máte nejaké chrasty ja, na ani, ústach. Ani, ani. Nikoho, v podstate, mali sme byť zodpovední, ale nie k sebe. Lebo vám to spôsobovalo problémy. to veľmi zle. A vlastne... Som vyhrala tým, že som sa zbavila alergie. Áno, že... ale bol to, bola to motivácia, ktorá ma doviedla k takému skutočne hlbokému emočnému prežit, zá, zážitku, mm -hmm. kde skutočne ja verím, že sa to v tej, ako by sa to v tej hlave preplo, mm -hmm. že sa tam roz, rozsekla tá zmluva uh -huh. to Valerió, ktorá ma toľko roky mordovala. Oni on hovoria, aj tie celostné lekári, dosť často, že keď uh, klasický lekár, uh, ktorý praktizuje tú klasickú, uh, normálnu západnú medicínu uh, povie tomu pacientovi, že uh, toto budete mať tak minimálne dva týždne, to musíte vyležať, tak tí ľudia naozaj skôr ako po dvoch týždňoch nie sú schopní sa postaviť na nohy. Alebo povedia, vy už budete brať lieky doživotne, tak akoby tí ľudia tomu plánu uveria. Je to tak? Ja som mu neuverila. Ja som si hovorila, to, to nie. No ale je aj možné. tak 50 rokov, ako vás to držalo, aj keď ste neuverili. Ale prišiel ten čas. Hej, no tak prišiel, ale zase 50 rokov nelutujete niekedy, že ste sa mohli takto rozhodnúť možno skôr? Tak tu, <laughs> <laughs> Už budeme plakať na rozlatým mliekom. Ja som mm -hmm. rada vôbec, že to už teraz zmizlo. Mm -hmm. Som tak... vďačná, naozaj som vďačná za to, že to je, aspo že to je aspoň až teraz. A. Ale je to. Ešte raz mi povedzte, ako sa volal ten pán, s ktorým ste konzultovali tie, tie ďalšie veci. Ja, to bol pán Rostislav Nemec. Rostislav Nemec, on je asi Čech. On je z Brna. Je z Brna. Mhm. A keď nás počúvajú ľudia, ktorí, alebo pozerajú ľudia, ktorí, povedzme, sú na dôchodku, alebo sú v situácii, že sú to, ja neviem, také tie, tie rodiny, že nemajú živiteľa, alebo je to len ten jednorodič. Vedia si to finančne ľudia dovoliť? Tak sa opýtam, je tak, sú služby takéhoto charakteru, keď to môžem nazvať službou, drahé? Tak to vám poviem, že tá konzultácia hodinová, no to bola 50, 50 uh -huh. eur tá hodinová konzultácia, boli tuším 3 alebo 4, si nepamätám. Ten Joalist, ten už ma vyšiel drahšie až tam boli aj esenciálne oleje z Bevitu, a tie sú dosť drahé. Uh -huh. e, bolo to troška, vlastne už aj potom som... Troška to chcela ukončiť, lebo už má to finančne. Mm. Ale zasa si človek musí uvedomiť, čo je jeho prioritou. Áno, to, to určite, ale teda stalo vás to povedzme niekoľko 100 eur a to máte stalo, istne, že Stálo ma to niekoľko. I keď som už hovorím, ja už keď som do toho išla s týmto Rostislavom Nemcom, i keď som už to nemala, ale predsa som len niečo urobila, aby som si to zazichrovala. Mm -hmm. No a bola to pre mňa priorita. Mm. Som si povedala, už keď som sa rozhodla, že sa toho zbavím, tak už musím do toho aj niečo investovať. Hmm. Tak ono zadarmo zasa skutočne naozaj nič človek hmm. nemá. Do všetkého. Aj do, a potom keď do svojho zdravia. Veď to je Ej. najdôležitejšie, čo máme. Keď nemáme zdravie, tak nemáme nič. Určite. Ja som chcela uh, odpovedať na tú otázku preto, aby si to tí ľudia vedeli predstaviť. Dá že? sa to. Ja som... Ale neboli to tisíce eur. Nie, nie, ja som na dôchodku a keď som si to teda mohla dovoliť, tak ja si myslím, že aj človek na dôchodku si to môže dovoliť. Hej, mne sa páčilo, keď sme sa my dve tu stretli, my sme sa nikdy v živote predtým naozaj nevideli. Že Zitka mi povedala, že sa jej páči táto doba, lebo vlastne žijeme tie transformačné časy. A povedzte, vy naozaj viete veľa porovnávať, keďže teda už ste tu na tejto planete, sa tu hýbete nejaký ten čas. V čom sa vám zdá táto doba vzácna? Lebo ľudia, keď majú vlastne viac rokov, sa zvykne hovoriť, že majú taký ten spomienkový optimizmus že stále sa im zdá, že to, čo bolo, to, čo bolo, bolo lepšie a to, čo je, že tá doba je nejak že zlá a tak ďalej. V čom vidíte to čaro tejto doby vy? Tak ja predovšetkým v tej duchovnej stránke, že sa proste celá tá naša planéta sa premienia, mení sa a my sme súčasťou tej planéty. Hm? Čiže vlastne Šťastie pre tú planétu a pre nás všetkých bolo, aby sa čo najviacej ľudí taktiež vyvíjalo mm. a viac sa venovalo aj tomu duchovno. Mm -hmm. Čiže ako, je to veľmi zaujímavá doba, i keď eh, okolo nás je veľa vecí, čo nás aj nahnevá. Ale práve dnes som taký podkaz jeden počúvala, že zmena sa môže len za ťažkosti diať. Čiže jednoducho zmena nemôže prísť tedy, keď je človek OK. Hmm. Keď je všetko v poriadku. Keď je v babonke. Tedy, tedy človek nemá chuť zmeniť a to sa... To sa deje aj v celej našej spoločnosti, s celou našou planetou. Čiže vlastne zmeny sa môžu diať len za ťažkých podmienok. Jednoducho to, čo tie ťažké podmienky, čo sú a ešte aj budú, jednoducho sú súčasťou tej premeny, ku ktorej táto planéta speje. Vy mm. ste povedali taký pekný výraz, keď sme sa rozprávali, že, že naša Zem bola doteraz v karanténe. Áno, bola v karanténe, čiže vlastne bol to taký akoby obal okolo našej e, planéty, ktorý... V už či kto verí alebo neverí na mimozemské civilizácie, na plejaďanov a podobné e, tieto mimozemské bytosti, tak ja teda mám niečo o tom prečítané, ja sa dosť tomu venujem. Mm -hmm. Tak e, údajne tá e, akoby taká pomyselná mreža okolo našej planéty, to je už všetko vyčistené. Mm -hmm. Čiže vlastne údajne, že... E, Tie vesmírne bytosti, čo viem konkrétne by som povedala o plejadenoch, o nás ani nevedeli, čiže aby nám mohli pomáhať. Hmm. Boli sme tu akoby zablombovaní. Hmm. Na tento čas, ktorý teraz prežívame, čo prežívame už 4-5 rokov, to, no, to už začalo pred mnohými rokmi, čiže ťažko povedať, či už je vo vrchole a kedy. kedy príde už k tomu definitívnemu zlepšeniu, ale spieme tam. A údajne tiež som veľa podcastov takých počúvala, že mnoho ľudí sa tu aj preto inkarnovalo, aby boli toho svetkom. Aby sme sa na to mohli dívať ako na nejaké divadlo? Že je to niečo, čo sa deje z našou planéta, čo sa ešte nikdy nedialo. No a to všetko potrebuje ťažké podmienky. Mm -hmm. Lebo keď je niekto v komfortnej zóne a samo nechce vychádzať von, vy asi viete, o čom hovoríte, keďže vlastne ste sa narodili na sklonku vojny. Áno, tak z toho obdobia si teda veľmi toho nepamätám, no, ale život bol vtedy ťažký veľmi. Hej. Čiže ako to bolo obdobie, naše deti nemajú ani predstavu, a keď sme mali my, detstvo to už ani nechcú počúvať. Hej. Čiže vlastne teraz po tom roku 2000 sa rodia úplne iné deti, čiže to je iná energia ktorá nevie dosť pochopiť nás, uh -huh. čo sme z 20. storočia, ako tieto deti, ktoré sú 20. z 21. Uh -huh. storočia. Čiže sa rodia veľmi zaujímavé detičky vlastne s inými, uh -huh. s inou energiou, čiže ako asi tak. A vy to asi viete posúdiť, keďže ste veľa rokov trávili v škole vlastne s deťmi, aké, aké veľké deti ste zvykli učiť? Ja som učila na druhom stupni od 5 až 9. Mm -hmm. No tak ale viete, škoda v tej dobe bolo, že nebol prístup k rôznym takým informáciám mm -hmm. aj knihám ako teraz. Pretože keď si tiež spätne sa vrátim do svojho života, vzhľadom na to, čo všetko sú, už som už si preštudovala, vypočula, ako no, isté, že mnohé veci by som bola úplne inak robila, mm -hmm. ale človek nemal tie informácie. Čiže úžasné je to, že teraz máme tie informácie. No a čo sa deti týka, tak do toho roku, do konca tých 90. -tých rokov, 90. rokov, uh, to bolo fajn. Čiže ja toto svoje povolenie to som mala aj ako hobby. Čiže ja som milovala svoje povolenie naozaj. No ale potom už ako prišiel ten prelom, potom roku 2000, tak už sa tá spoločnosť začala meniť. Mm -hmm. Čiže v tejto dobe už... Som aj, ja som už dnes rada, že som mimo e, produktívneho života, mm -hmm. lebo naozaj niečo tým učiteľom závidieť. Mm -hmm. Že tí deti sú rôzne, sú aj detičky skutočne veľmi cieľavedomé, nadané, múdre. Sú aj deti, ktoré zasa všetko možné robia, aby zahatili to vyučovanie. Ja mm -hmm. už si to pamätám na začiatku rokov, v tom 21. storočí, čo sa mi predtým nikdy nestalo, že to brali, keď som vysvetlovala učivo, že to deti brali s veľkou vážnosťou, mm. ale si <laughs> spomínam, že som vysvetlovala nové, nové, učivo a prihlási sa žiačka, myslela som si, že povedať mm. k veci a ona sa ma opýtala, kde som kúpila moje topánky, čo mám na <laughs> Čiže v podstate potom Čak, ka... Ona sa pýtala k svojej veci. K veci sa pýtala. Áno, ona sa pýtala k svojej veci. Takže áno, tá doba teda priniesla svoje. No, ale aj teraz aj, e, si myslím, že sú fakt deti, ktoré sú veľmi snaživé a chcú veľa vedomostí. Ale bohužiaľ, to zloženie v tej triede je všelijaké. A mnohé deti teda kazia toto. No a čo najviac. ma trápi, pra, práve dnes som to čítala mm -hmm. na na Facebooku mi tak oči padli na jeden obrázok, kde boli tri detičky, určite z prvého stupňa, a to každý mal transparent s politickým motivom. Tak to, mhm. je, to je tak niečo, čo nepatrí mhm. do školy. Tá škola naozaj by mala byť odpolitizovaná. Mhm. A tie deti ani nevedia, čo je na tom nápise, vôbec nerozumia, ani nechcem byť konkrétna, mm -hmm. pretože tí deti nemajú ani poňatia, čo je na tom nápise, čo to, ten nápis dnes je, ale je to vyslovene politikárčenie. Mm -hmm. Takže je tam zneužívanie detí na politiku. Mm -hmm. Tak to, to je teda veľmi bolestné. Tak toto vidíte a cítite. Áno, no mm -hmm. tak toto je. A povedzte, čo by mohli ľudia robiť, aby zkrátka sa dožili takého toho zrelšieho veku a aby boli v takejto forme a kondícii, ako sa udržiavate v zdraví a, a v kondičke. To je vždy také motivujúce. Tak, predovšetkým všetko je v hlave. Hm. Všetko je v hlave. A jednoducho človek sa musí naučiť pracovať so svojimi myšlienkami. Hm. Jednoducho myšlienky je to ako stádo divokých koní. A jednoducho to stádo treba stopnúť, mm. zastaviť a nedovoliť. Lebo mm. jedna myšlienka negatívna, si prizve dve kamarátky a tie každá si privedl... mm. privolá dve tri kamarátky. A, <laughs> a už je človek v pasci. Mm. Čiže jednoducho to, tej myšlienky si treba kontrolovať, pretože ako človek myslí taký jeho život, tak uh, jednoducho treba to vidieť pozitívne, stara, starať sa o stravu, hmm. lebo čo človek dá do seba, taký je. Ano. Čiže strava, myslenie, vzťahy. Hmm. Čiže toto sú dôležité veci. A to starať sa o seba. A byť v prvom rade lekárom sám sebe. Ja sa držím hesla, že pomôž si človeče, pomôžete aj pán Boh. Áno, aj pán Boh ti pomôže. Čiže to aj moja ja, babka hovorila. Ja, keď ma niečo chytí, aj teraz ma nejak chytili mandle, ja mám také recepty, že ako takú olejovú kúru mm. robievam. Ako náhle ma chytí nejaké prechladnutie že len náznak, tak olej je dobré. Mm. Dám si tak záležičku polievkovú oleja, to treba omielať asi 10-15 minút v ústach. A potom to treba mm. dať niekde, ani nie do toalety, lebo to je masné do novín a do koša z, z, a dať to preč, pretože mm -hmm. to je plné baktérie, to z tých úzlín uh, stiahuje mm -hmm. všetky tie baktérie, čiže vlastne sa to liečím. Dá sa to robiť aj červeným vínom, ale nezhodnúť ho. Aha, tak už som sa chcela potešiť, lebo to červené víno je inak vraj liek v, v, v tých, áno. samozrejme nie v vysokých dávkach, ale. Áno. Že... Tak, čiže vlastne sa snažím byť aj takým lekárom sama mm -hmm. sebe. A... No, tak nehovorím, že nikdy to nepotrebujem, hlavne čo sa týka napríklad chirurgickej veci, tak to chirurgia je dôležitá, keď človeku niečo také stane. Ale treba, treba... A chodíte Nordic Walking, robíte, ste mi hovorili. Áno, áno, čiže vždy po obede okolo tej pol jednej hmm. zoberiem <laughs> Walking ano. a urobím si také 4-5 km do lesa. A už teraz dva roky, dokonca bez vreskovky lebo no, alergia áno. nie je. Takže áno, áno. Krásne. Je ešte niečo, čo by ste chceli divakom podcastu odznova odkázať? Stretávame sa to tak vlastne napomedzi rokov dvoch, starého a nového. Tak vidieť, vidieť človek, vidieť perspektívu budúcnosti, kontrolovať si myšlienky, nedovoliť negatívnym myšlienkam, aby nás poholcovali a naozaj venovať sa svojmu zdraviu, očistu svojho, očiste svojho tela. To sú také najdôležitejšie mm -hmm. veci, skutočne čo ako človeka môžu držať. A starať sa o seba, Mať sa rád. Mať sa rád. Mať sa rád. Veľmi pekne ďakujem aj za váš čas, aj za to, že sme mohli vlastne natačovať u vás e, v obývačke. Za ja tento rozhovor veľmi si to cením a želám vám, aby ste boli aj naďalej zdravá a bez liekov, pretože v dnešnej dobe už po 50 skoro každý je na nejakých liekoch a stretnúť takýto, prepočte, že vás teraz nazvem, že úkaz, e, dámu, dámu e, v takomto nastavení a v takomto zdraví je krásne a inšpiratívne aj pre mladšie ročníky. Ďakujem veľmi pekne teda naozaj žiadne lieky neberiem okrem vitamínov. Vitamíny áno, ale žiadne lieky. Dobre, ďakujem. Tak nech ste aj, aj, aj naďalej zdravá a nech vám to takto svedčí. Ďakujem vám. A vám, milí naši priatelia, ďakujem za to, že ste venovali čas tomuto nášmu rozhovoru. No tak vidíte to. Majú možno v niečom tie celostní lekári pravdu keď hovoria, že byť zdravý je len otázkou rozhodnutia. Tak ako to ukázala dnes moja dnešná hostka Zitka Bielovičová, aj vy možno... V v niektorých otázkach zdravia môžete vykročiť, aspoň, alebo aspoň vyskúšať vykročiť na podobnú cestu. Som veľmi rada, že vás rozhovory a podcasty v rámci Odznova bavia. Nesmírne si cením, že ma podporujete nielen s dielaním príspevkov, ale aj finančne a potom si môžem dovoliť tu i tam dokúpiť techniku alebo takto výjsť a, a urobiť ďalší nejaký rozhovor a inšpiratívny obsah. Želám vám, aby ste boli naďalej zdraví, aby vám teda zdravie slúžilo a keď vás to bude so mnou baviť aj naďalej, tak sa budem tešiť. No a teraz v januári, ak by sa vám chcelo a ste z okolia Bratislavy. Budeme robiť veľmi zaujímavý, inšpiratívny, motivačný večer, na ktorý prijal pozvanie profesor Štefan Hrušovský a Henrieta Hudecová a budeme sa rozprávať o tom, či máme zlozvyky a návyky v génoch a či sa dá zbaviť závislosti a keď, tak ako na tom popracovať. Už 25. januára a informáciu o tejto akcii ktorá sa bude konať v bratislavskej reštaurácii Lozano v Rači, dám do opisu tohto videa. A to je už pre túto chvíľu od nás naozaj všetko. Veľmi pekne ďakujem za vašu pozornosť a krásne dni.